Vítam vás u tohto tutoriálu na to, ako si stiahnuť Miner Modpack. Videl som u nejakých streamerov alebo youtuberov, ktorí hrajú na Minery, že majú dosť otázok, že ako si stiahnuť Miner Modpack, tak poďme si to ukázať. Sú dve možnosti, ako ho stiahnuť a začneme najskôr s tou jednoduchšou. Prvá možnosť je, že pôjdeme na CurseForge, pôjdeme Discover a vyhľadáme si tu Miner Skyblock. Ideme vyhľadať a tu vlastne môžeme vidieť tento druhý, čo je ten, ktorý hrajú oni. Teraz klikneme iba na inštalovať a už sa to celé iba nainštaluje a môžeme už hrať. Toto je tá najjednoduchšia varianta, ale je tu aj trošku zložitejšia. Ako tu môžeme vidieť, tak to nie je úplne originálny, ale snaží sa tomu čo najviac približiť a ako si potom ukážeme, tak je to skoro nerozoznateľné. Teraz keď sa nám to stiahlo, no tak môžeme kliknúť už iba na play alebo ísť tu do My Modpacks a tu vidíme vlastne to isté. Takže tu vieme tiež kliknúť play a už nám to iba spustí Minecraft. Stačí kliknúť iba na hrať, niečo sa tu pripraví a potom nás to rovno načíta do hry. Túto konzolu môžete minimalizovať, ale musí bežať na pozadí a necháme už to iba pracovať. Dobre, a teraz stačí jedine zapnúť single player alebo multiplayer, záleží, či chcete sa pripojiť na kamaráta alebo si vytvoriť vlastný svet a dáme vytvoriť nový svet. Tak a teraz môžete vidieť, že hráme v podstate na Minery. Mačkeme L-ko a môžeme si vytvoriť vlastný tým, zvolíme si aký ostrov chceme, zvolíme, že či chceme návštevy alebo príjmať requesty. A som tu, sú tu úplne tie isté veci ako na Minery, máme tu obchod, strom, truhla so základnými vecami a ostrovy. Čiže keď si zapnem čanky na 32 čankov, tak môžeme vidieť, že sa tu teraz naokolo načítalo dosť viacej tých ostrovov. A je tu kopec ostrovov, ktoré sa dá nejako naštíviť a sú tu úplne všetky tie ostrovy, čo majú oni. Tak ja dúfam, že sa vám páčil tento tutoriál, ak hej, tak zanechajte like, možno to pomôže ešte aj niekomu inému a nezabudnite aj na odber pre viacej takýchto tutoriálov alebo užitočných vecí. Urobiť to cez ten CurseForge je najjednoduchšia varianta, takže vám nebudem ukazovať ani tú druhú, ale keby vám to náhodou nejako nešlo, tak napíšte do komentárov a natočím druhý diel.